Naozaj chutí? Je to výborné. Tak zajtra, kým odjdem, môžem urobiť fondue. To je to, čo sa namáča? Mhm. Bože, nechceš tu zostať navždy? Kvôli váreniu? Jasné, chlapi sú na to, aby sa zneužívali. Wow, to je čítankový príklad feministky. Ako Virginia Woolfová vo svojej dobe. Niekto mi šmejdil izbu. Nenašla som žiadny iný kompromitujúci materiál. Ja ju milujem. Ty si mimozemšťan. Prečo vede skvelá? Je, ale vo svojom okolí nepoznám chlapa, ktorý by nečítal nič okrem komiksov, aj to len na záchode. Myslíš, že si môžem ešte nabrať? Jasné, jasné, ja ti nabrám. Môžem? Mhm. Akože komiksy sú super, podľa mňa. To ešte neznamená, že sú primitívni. No, tak potom je to asi iba čistá náhoda, že v mojom okolí sú sami chlapi, ktorí myslia iba na základné potreby jesť, spať a to tretie. Oni dozrejú. No, neviem. Môj otec má už podľa mňa dosť rokov na to, aby teraz dozrieval. Aha, som myslel, že sa bavíme o chalanoch zo školy. Tak ty nepovažujem za chlapov. Je vôbec zázrak, že sa naučili čítať. A aj tak to nevyužívajú v praxi. V veku som bol taký istý. Tak potom je to iba hop alebo trop. Prosím ťa, nechceš tu zostať aspoň týždeň? Ja ti budem prať trenky zadarmo. To je veľká vec na feministku, keď je ochotná bez reptania prať chlapovi trenky. Ale keď chceš, kľudne tu môžeš behať aj bez nich. Poď papať. But if it's true, it's